Nemešany ležia na styku Levočských vrchov s Hornáckou kotlinou v nadmorskej výške okolo 462 metrov. Obec sa nachádza na polceste medzi Levočou a Spišským podhradím. Najstaršia písomná zmienka o obci sa nachádza v listine z roku 1570. Jej územie bolo osídlené už v dobe veľkomoravskej. Neskôr tu bola obec Zalužany s kostolom, ktorá vznikla v 16. storočí. Dnes sa tam nachádza lokalita Koscilek, pôvodne stredoveké obývané územie, kde sa robili intenzívne archeologické vykopávky. V minulosti obec patrila viacerým zemepánom vrátane spišskej kapituly. Jej obyvatelia boli roľníkmi. Svoj poľnohospodársky charakter si obec udržala dodnes. Erb predstavuje jeden zo základných reprezentatívnych symbolov obce. Motívom erbu sa stal odtlačok pečatidla z roku 1788, na ktorom je vyobrazený svätý Ján Nepomucký v striebornom odeve. V pravici drží kríž, v ľavici s prehodenou štólou má zlatú palmovú ratolesť. Staré časy života v obci dnes pripomína expozícia izby tradícií. Zariadená bola iniciatívnymi ľuďmi obce Nemešany a návštevníkom približuje ľudskú zručnosť zachovanú do dnešných dní. V obci prevládajú veriaci s rímskokatolíckym vierovyznaním. Charakteristickou pamiatkou je kostol pochádzajúci z roku 1746. Kostol dal postaviť spišský kanonik Ján Repasi. Zasvetený je svätému Jánovi Nepomuckému. Pôvodný barokový kostolík bol v roku 1878 prestavaný v neoklasicistickom slohu, pričom patrón chrámu ostal nezmenený až do súčasnosti. Administratívne je obec začlenená do Levočského okresu. V súčasnosti majú Nemešany 413 obyvateľov, ktorým poskytujú dostatočnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Upravené sú cesty, chodníky v centre obce, ale aj autobusové zastávky. Administratívna budova dostala novú strechu a budujú sa cesty k poľnohospodárskym pozemkom.
veľkým výhodám patrí blízkosť mesta Levoča a Spišské Podhradie, s ktorými je dopravne spojená prostredníctvom štátnej cesty. Pre obyvateľov bola v centre obce vybudovaná oddychová zóna s posedením. V jej blízkosti sa nachádza futbalové a multifunkčné ihrisko. Najmä v zimnom období sa využíva ľadová plocha. Obyvateľom je bezplatne k dispozícii posilňovňa. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. Obec je súčasťou miestnej akčnej skupiny LEV, ktorej hlavnými cieľmi sú skvalitňovanie podmienok pre život miestnych obyvateľov, ochrana životného prostredia, kultúrneho dedičstva, ale aj rozvoj cestovného ruchu a vidieckej turistiky. V rámci budovy obecného úradu je obyvateľom k dispozícii knižnica, prístup k internetu, pracovisko základnej umeleckej školy, ale aj sála kultúrneho domu, v ktorej sa organizujú kultúrne podujatia. Medzi tradičné patrí krojovaná zábava, posedenie s dôchodcami, karneval, ale aj oslavy Silvestra. V letných mesiacoch sa tu organizujú oslavy Dňa detí.
Školstvo je v obci zastúpené materskou školou. Zariadenie disponuje moderným vybavením, ktoré napomáha vzdelávaciemu procesu. Počet obyvateľov bude v najbližších rokoch pravdepodobne narastať, keďže vďaka atraktívnej polohe je obec vyhľadávanou lokalitou pre ľudí zo širokého okolia. Celé okolie vytvára nádherné podmienky pre turistiku, agroturistiku, cykloturistiku a zimné športy. Svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Nemešany spájajú s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.